Firma Eluzia SRO dostane od Migala 1,3 milióna eur dotáciu na výskum a vývoj, pričom výskum a vývoj má v predmete podnikania od 22. júla 2025, čiže mesiac pred vyhlásením tejto výzvy. Mesiac pred vyhlásením výzvy si zapísali do obchodného registra výskum a vývoj a následne im Migal takto priehrštím rozdá 1,3 milióna eur dotáciu. Nehnevajte sa na mňa, ale toto je absolútny škandál. Absolútny škandál. A tu máme ďalšie podozrenia, že v tejto výzve úspeli aj firmy, ktoré by sme mohli nazvať schránkové firmy. Pán Hargáš, odkedy Slovensko je Slovensko, od vzniku Slovenska takéto kauzy existujú. Aj za čas Mečiara, či Matoviča, alebo Hegera, alebo Dzurindu, alebo hoci koho, aj keď sa menila vláda, furt to bolo na rovnako. Kradlo sa aj vtedy, kradne sa aj teraz. Nič sa nezmenilo. Jediná vec, čo sa zmenila, že teraz už si nemôžeme dovoliť kradnúť. Európa pomaličky je na kolenách, Slovensko taktiež a oni si kradnú ďalej, ako keby sa nič nedialo. Musíme urobiť nejaké mechanizmy teraz, hneď, už teraz v tomto roku a nečakať rok alebo do volieb, aby také veci sa nemohli udiať. A keď sa to nedá urobiť na Slovensku, musíme si pomôcť cez Európu, cez Európsku úniu. Veď keď normálny bežný Slovák si pôjde do Čech, zaparkuje si tam auto a nezaplatí parkovné, tak môže byť si istý, že do 6 mesiacov Európsky súd ho bude riešiť s 5-násobnou tarifou. Minimálne, keď nie 15-násobnou tarifou. Tak prečo nemôžeme nastaviť nejaké takéto mechanizmy skoro automatické, aby takéto závažné činy sa nemohli robiť? Ďakujem pekne.